Súradnicová sústava v goniometrii. Predtým, než sa pustíme do definície funkcie sinus a kosinus do jednotkovej kružnice a do všetkých týchto pojmov, mali by sme si zopakovať súradnicovú sústavu, uistiť sa, že jej dobre rozumieme, pretože ju budeme používať. Takže pripomeňme si, ako to funguje. Máme teda v súradnicovej sústave vždy máme dve osy, os x a os y. Pri jednotkovej kružnici a pri definovaní funkcie sinus, kosinus budeme pracovať najmä s bodmi, ktoré ležia buď priamo na osiach, a to je na osi x, tento bod a tento bod. Obe tieto dva body majú spoločné to, že ležia na osi x, čo som už povedala, a z toho teda vyplýva, leží na osi x, znamená to, že y-novú súradnicu budú mať obidva body nulovú. Takže spoločné majú to, že y-nová tá druhá súradnica je nulová a prvá súradnica je jeden bod má minus 1 a druhý bod má 1. Poďme sa teraz pozrieť na podobné dva body, ktoré budú na osi y. Keďže ležia na osi y, tento raz majú spoločnú rovnakú súradnicu x-ovú a opäť je to 0. Čiže aj horný, aj dolný bod má x-ovú súradnicu nulovú. Y-nová súradnica sa opäť líši, dole máme minus 1, hore máme 1. To sú také 4 základné body, ktoré sa študentom dosť často motajú. A treba sa uistiť, že áno, rozumiem, prečo to je takto. Čiže máme 4 body postupne. 1, 0, 0, 1, minus 1, 0 a 0, minus 1. Ešte raz, zapamätajme si, ak niečo leží na osi x, tak tá opačná, tá y-nová súradnica je 0. Ak bod leží na osi y, tak tá opačná, tá x-ová súradnica je 0. Ešte často sa stretneme aj s bodmi, ktoré nebudú priamo ležať na osi x ani na osi y, napríklad takýto bod. Takže jeho x-ovú súradnicu samozrejme zistíme tak, že vyniesieme priamku na os x a y-novú súradnicu zistíme zase tak, že vyniesieme priamku čiarkovanú na os y. Tento bod má vzhľadom okolností súradnice takéto, on nosí na troch lomené 2 a druhú súradnicu má 1 polovica. Takže toľko potrebujeme vedieť minimálne, aby sme sa mohli pustiť do definície sinusu a kosinu cez jednotkovú kružnicu. Okrem toho, čo sme si povedali, v goniometrii platí, a na to si dúfam časom zvykneme, že tá x-ová os vodorovná, budeme ju nazývať aj kosinusovou, tam budú hodnoty kosinusu, a y-nová os, ktorú poznáme z geometrie ako zvislu, na nej budeme zisťovať hodnoty sinusu, bude to sinusová os.